Poď si s nami zabehať 15 kilometrov. Kilometer číslo 1 je za nami. Ideme na tepy. Kolo 1 6 minút 13 sekúnd. Nejakých 145 tep. Maťa sa točí pri 2,5 kilometri. Nech má 5. A ja pokračujem. Čau! 4. kilometr za mnou, už iba 11. Po každom kilometri sa vždycky trochu napijem. 5. kilometr za mnou, už iba 10. Snažím sa udržiavať tep 145 stále. 7,5 km za mňou. Otáčam sa a polovičku máme za sebou, takže zadeľujem energy gel a pokračujeme. 10. km za mnou, 12 za mnou, posledné 3 km. Let's go. 14. km za mnou, ostáva posledný kilometr. Finish. 15 km hotových. Ak si bežec a behač, tak ma určite sleduj a dal by si to, napíš do komentára. Čau.